Skúsme stať na záver taký konkrétny príklad. Dajme si kvadratickú rovnicu 6x na druhú, či funguje ten vzorec. Plus 11x minus 35 rovná sa 0. No, takže toto tu, to je Ačko, toto je Bčko, toto je Cčko. Takže my sme prišli na to, že koreň R1 rovná sa minus, no ja nebudem používať už minus B, ale použijem to, že Bčko je 11, takže minus 11 minus odmocnina z 11 na druhu minus 4 krát Ačko je 6 krát Cčko je minus 35. Takto. Zlomkovou čiarou v menovateli bude 2 krát A je 2 krát 6. Čiže to je minus 11 minus odmocnina nejaké číslo lomeno 12. To nejaké číslo skúsime použiť pomocou kalkulačky. No, takže máme 11 na druhú. 11 na druhú. Potom máme minus 4 krát 6. 4 krát 6 krát minus 35. Minus 35. 961. Takže toto sa bude celé rovnať. Minus 11 minus. A teraz 961 musíme dať do pododmocninu SQRT, square root, takzvaný po anglicky. A tam bude, už to tam na chvíľu bolo, číslo 31. Takže koreň R1 rovná sa minus 42 lomeno 12. To sa dá ešte skrátiť, povedzme dvojkou, čiže to je minus 21 lomeno 6. A to sa dá ešte trojkou, minus 7 lomeno 2. Čiže minus 7 polovíc. A R2 bude jediný rozdiel obsahovať, a to je v tomto znamienku tu. Čiže túto bude všade plusko. Tak ja už využijem to, že sme dorátali túto tú vec. A v tejto časti ja miesto minuska dám plusko. Čiže minus 11 plus 31 lomeno 12, to sa rovná 20 lomeno 12, to sa rovná, dá sa to dvojkou pokrátiť, 10 lomeno 6, to sa dá ešte ďalšou dvojkou pokrátiť, takže 5 tretín. No a to sú korene, trošku hrubšiu vezmem, to sú korene tej kvadratickej rovnice, ktorú sme tu na začiatku napísali. Skúsime to overiť aj v kalkulačke. Povedzme 6x na druhú plus 11x minus 35 rovná sa 0. Dáme si to vyčísliť pomocou Wolfram Alpha a zistíme, že korene budú. Ešte počkám chvíľku. Skutočne, tuto to môžeš vidieť, ja to tak aj trošku ukážem, tu, áno, R1, R2, minus 7 polovíc a 5 tretín. Takže prišli sme na vzorec, ktorý dokáže vypočítať korene kvadratickej rovnice bez toho, aby sme si museli ten vzorec pamätať. Neskôr, keď už budeš mať napočítaných viac kvadratických rovníc, tak tento vzorec si zapamätáš, budeš ho vedieť už z hlavy. Ale vec sa má tak, že ho potrebovať na spameť nepotrebuješ. Nemusíš si ho zapamätať. Lebo poprvé, ak budeš maturovať z matematiky, vzadu v tom maturitnom teste je ten vzorec uvedený. A po druhé, keď nematuruješ z matematiky, tak ho máš niekde napísaný, vyhľadáš si ho a použiješ ho. Keď vieš, čo je kvadratická rovnica, čo sú jednotlivé koeficienty A, B, C, a už v podstate len dosadíš a vypočítaš. Alebo použiješ pokročilú kalkulačku typu Wolfram Alpha. No, a to je v tejto chvíli všetko. Pokiaľ sa ti toto páčilo, daj sérii týchto videí like,
podpor tento kanál Mabak tým, že mu dáš odber a kľudne to posielaj kamošom, kamoška, maturantom, o ktorých vieš, že potrebujú trošku pomoc s riešením kvadratickej rovnice, ale ani nie tak s riešením, ako s pochopením toho princípu, prečo je ten vzorec taký je a prečo mu vlastne veriť. Takže tak, maj sa pekne, čau.